poď bielo. Aj speváci Marcela Lajferová a Lukáš Adamec. Má rád ženy. Zas? Musí to tam byť dvakrát. Poď. Láska, vypni si telku teraz. Tu som robila vajíčka. Všimol tento štát. Chlapci, dostanete po vajci. Po tvojom vajci, po tvojom. Dokážu rozprúdiť tú najlepšiu zábavu na Jojke. To nie je vôbec vtipné. Ja som ešte neskončil! Pozore, tu toľko spievam, až svaly z toho rastu. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20.35 na Jojke.